V minulotýždňovej relácii sme vám ponúkli viaceré podujatia, organizované pri príležitosti Dňa obetí holokaustu a rasového násilia. Židovskú i rómskú kultúru zachytávajú aj mnohé z fotografií Romana Hričova. Vernisáž diel sa uskutočnila v utorok 9. septembra. Fotografie vznikli počas mesačného rezidenčného pobytu poľského fotografa v našom meste. Ten bol súčasťou projektu Mesta kultúry s podtitulom All in Residence – Artist in Town. Roman Hričov je absolventom Vysokej školy fotografie vo Varšave. Z jeho iniciatívy vzniklo podujatie Bienále horskej fotografie, ktorého prvých 3 ročníkov bol organizátorom. Počas celého umeleckého života ho fascinuje príroda, no primárnou časťou jeho tvorby je módna fotografia. Nezávislý umelec v našom meste prostredníctvom hľadáčika svojho fotoaparátu objavoval a dokumentoval miesta a ľudí. Zachytil pre mnohých známe prostredie, na ktoré ako cudzinec nazeral novým, neotrelým pohľadom. V jeho farebných i čierno-bielých dielach zastal čas, no pozorný návštevník skrze nich vníma príbehy, vedúce k okamihu stlačenia z púšte. Slávnostného otvorenia výstavy sa zúčastnil primátor mesta Miloš Meričko, zástupcovia Humenskej samosprávy i hostia, ktorých s našim mestom spája rodinné puto predkov. Boli medzi nimi aj Anna Šved a jej brat Juraj Grossman, netier a synovec Ladislava Grossmana. Nahliadnuť do sveta, ktorý Roman Hričov zvečnil, môžete v priestoroch Mestského kultúrneho strediska aj vy. Výstava je prístupná do 26. septembra.